tak zabíjam o snívaní. To snívanie je hrozná zbraň, vždy malou smrťou platím zaň. Noha má viacej ako saň, neviem čo ďalej sním. Tak inú rána na kopách, už dávno nemám z toho strach a čakám, keď prekročím prach, čo v nových snoch zas vidím. Srdečne vás vítam na tejto výstave, ktorej autormi sú pedagógovia katedry výtvarnej výchovy Univerzity Komenského v Bratislave. Osobitne chcem ešte privítať pána rektora. A teraz odovzdáme slovo akademickému sochárovi Alojzovi Drahošovi. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán rektor, vážené pani prodekánky, vážené pani profesorky, pani profesori, vážené kolegyne, vážení kolegovia, študenti, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na výstave pedagógov katedry výtvarnej výchovy. Predtým, než pristúpime k avizovanému krstu, katalógu, ktorý bol vydaný pri tejto príležitosti, by som chcel poďakovať všetkým kolegom, pedagógom, ktorí sa zúčastnili tejto výstavy, ktorí vynaložili úsilie a pripravili spoločne reprezentatívny katalóg, ktorý sa podarilo v tejto príležitosti aj vydať. A teraz by som chcel požiadať pána rektora, aby vykonal akt krstu tohto nášho katalógu. Ja som veľmi rád, že takáto aktivita a nadšenie ľudí sa konečne zúročilo. Je skutočne veľmi dobré, že katedra a ľudia katedry sa takto predstavujú a nie len sami sebe, ale verejnosti. A dúfam, že aj našej akademickej obci, že bude záujem nielen u výtvarníkov a umelcov, ale celé akademické obce bude veľmi významne integrovať aj ducha našej univerzity a tvorbu, nielen umeleckú a vedeckú, ale by som povedal tvorivú činnosť človeka v našej alma mater. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste takéto pripravili a som nadšený, že takýchto nadšencov máme medzi sebou. Všetko dobré vám želám a príjemný zážitok. Vážení, kultúra je fenomén, to vieme všetci. Je to vlastne ústavičný sled objavov, ktorý nemôže nikdy nikto ukončiť. Takže aj tie reči, že umenie už je vyčerpané a už není čo objaviť, to tie zjavne sú nie rečami a sú to lži. Lebo kultúra skutočne objavuje niečo nové. Viete, veda iba pomenováva to, čo jestvuje. Ale nevedeli sme o tom, nepoznali sme to. Umenie nie. Pre schopnosť tvoriť a vnímať umenie, vnímať krásu, sme my všetci kultúrni ľudia. Sme homo sapiens, sapiens culturalis. Sme existencia, ktorá sa prejavuje. Existencia, o ktorej vie vesmír a
som presvedčený, že bude o nej vedieť, aj keby sme zanikli, lebo existencia podľa najnovších výskumov je večnosť. Jej podstata je vlastne chvenie a rezonancia. Presne ako pri výtvarnom prejave. Záverom, kam kráčaš katedra výtvarnej výchovy? Mohol by odpovedať. Vedúci katedry. Možno by niečo povedal intuitívne z poznania pán rektor. Dovolte odpoveď k ďalšiemu kvalitnému rozvoju a udržaniu hodnôt, ktoré vytvárali generácie. Čo je cesta? Čo je cesta, vážení, aj našej katedry? Je to schopnosť jasne vnímať, ako sa veci majú. A čo je zázrak? Umenie. Schopnosť cítiť bez potreby povedať. Nič na nás bez nášho súhlasu nemôže dotknúť. Nič sa nás bez nášho dovolenia dotknúť nemôže. Ďakujem za pozornosť. Je me souviens de la bohème, de mes amours de ce temps-là, oh, mes amours, j'ai trop de peine. Quand refleurissent mes lilas, qu'est-ce que c'est cet ancien? Qu'est-ce que c'est cet air-là, oh, mes amours, j'ai trop de peine. Le temps n'est plus de la bohème. Oh diable, soit tout le là, il pleut dans le petit jour plein, il pleut. Nous n'irons plus au bois, toutes les amours sont les mêmes, les bons ressuscitent pas. Il pleut dans le petit jour plein, il pleut. Nous n'irons plus au bois, toutes les amours sont les mêmes. Un vieil homme comme autrefois, tu te soufflais la marjolaine, oh, mes amours de ce temps-là. Jamais les mortes ne reviennent, elles dorment sous les lilas, où les oiseaux chantent ma peine sous les lilas. Oh la vida, les jours s'en vont et les semaines. Oh mes amours, priez pour moi. Oh mes amours, priez pour moi. Oh mes amours, priez pour moi. Oh mes amours, priez. Martin Činovský.